Město Litvínov patří k inkriminovaným místům na severu Čech, kde už léta řeší problémy s takzvanými nepřizpůsobivými obyvateli. Zde si prosperujícího sídliště Janov se kvůli neuvážené privatizaci stalo rejdiště kriminálních živlů. Do noci zde planou ohně a slušní lidé se bojí posetnění vyjít na ulici. V roce 2008 se kvůli Janovu pořádaly v Litvínově demonstrace pravicových extrémistů a hrozil výbuch sociálního napětí. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa spolu pozrieme na históriu opusteného sídliska v Česku, v meste Litvinov a v mestskej časti Jánov. Takže poďme na to a takáto je história tohto miesta. Jánov, alebo nemecký Jonsdorf, je miestna časť severočeského mesta Litvinov v okrese Most v Ústeckom kraji. Jánovom prechádza cesta 3. triedy z Litvínova do Horného Jižetína, ktorá ho rozdeľuje na staršiu pôvodnú zástavbu, nachádzajúcu sa južne od cesty a novšie panelové sídlisko, vystavané v 70. rokoch 20. storočia severne nad cestou. Od 90. rokov na sídlisku rásla koncentrácia Rómov, čo viedlo k zhoršeniu verejného poriadku a na jeseň 2008 k veľkým demonstráciám extrémistov a tvrdým stretom s políciou, ktoré získali Jánovu celonárodnú známosť. Prvá písomná zmienka o Jánove pochádza z roku 1354 Jánovi Kierunkovi z Lomu, ktorý patril medzi rýzburské vazaly. Rýzburkovia predali v roku 1398 svoje panstvo vrátane Jánovho. Okolo roku 1425 bol Jánov s poplužným dvorom nejaký čas majetku mesta Most. V roku 1450 však už bol majetkom saského vojvodu, ktorý ho dal Hansovi z Rechenbergu a v roku 1459 vďaka chebskému mieru pripadol Jánov späť českému kráľovstvu. Od roku 1505 boli majiteľmi Horného Litvinova páni z Jahnov, ku ktorých panstvu patril aj Jánov. V roku 1589 predala Anna z Jahnov celé panstvo Vilému z Lobkovíc. V roku 1590 je majiteľom Jánova spomínaný Adolf z Hartiča. V roku 1595 získalo pozemky v hornej časti Jánova v Hamerskom údolí mesto Most. Druhá, južná časť Jánova je pevne zaviazaná s existenciou, ktorá vystriedala mnoho majiteľov. Hartičovia z Hartiča boli protestanti a preto im bol majetok po bielohorskej porážke skonfiškovaný a v roku 1623 ho získal španielský šlachtic a komisár pohraničných ciel Jakob Bruno. Vdova po Jakobovi Ludmila sa vydala za Martina Krófa Michnu z Vacínova. V roku 1678 nechal vtedajší pán William Václav František Michna z Vacínova stavať na novom mieste zámok, ktorý mal byť obklopený veľkou oborou. Tento areál však nebol nikdy úplne dokončený, zrejme kvôli úmrtiu majiteľa. Zámocká budova je ale zachovaná dodnes. V roku 1726 predala Anna Barbora Michnová svoju časť Jánova mestu Most, ktoré sa tak stalo až do roku 1848 majiteľom celej dediny. Po roku 1850 sa Jánov stal samostatnou obcou, ku ktorej boli pripojené osady Krížatky a Lounice. Mesto Most zriadilo v zámku správu svojho polesia a prevádzkovalo v Jánove mestské záhradníctvo. V roku 1879 bol dokonca zriadený spolok pre pestovateľov z Jánova a Hámru. V roku 1871 bola sprevádzkovaná Duchtovsko-Podmokelská dráha a v Jánove bola zriadená zastávka. Na konci 19. storočia tu bola postavená továreň na výrobu hračiek a majitelia z okolia si tu začali stavať súkromné vily. V roku 1901
začala jazdiť do Janova električka z Litvinova, ktorá bola zrušená v roku 1955. V rokoch 1911 až 1914 bola v údolí nad Janovom vybudovaná vodná nádrž Janov. V roku 1963 sa Janov stal osadou a bol aj s križiatkami a lovnicami pripojený k Hamru. V roku 1986 sa Hamr aj s osadami stal súčasťou mesta Litvinova. V Janove sa nachádza veľká pekáreň, založená v 50. rokoch 20. storočia a sídlí tu Ústav sociálnej starostlivosti Litvínov Janov. V 70. rokoch 20. storočia prebehla sanácia časti Janova a na jej mieste bolo na prelome 70. a 80. rokov vystavané sídlisko pre obyvateľov dedín zničených ťažbou uhlia. Sídlisko bolo najprv veľmi vyhľadávanou lokáciou na bývanie pre VIP záujemcov. Lenže po rokoch VIP obyvatelia sa sústredili na inú časť Litvinova a následne sa do Janova začali sťahovať chudobnejší obyvatelia. V 90. rokoch Litvinov sídliskové domy sprivatizoval. Firmy, ktoré ich kúpili, do nich začali sťahovať rómskych nájomníkov, či už problémové, alebo od ktorých potrebovali uvoľniť lukratívne nehnuteľnosti. Nerómski obyvatelia naopak odchádzali. Rýchlo sa vytvorilo geto, charakterizované neporiadkom v uliciach, hlukom a rušením nočného pokoja. Po novembrovej revolúcii sa uvoľňovali pomery, ale zároveň sa niektoré veci neošetrili zákonmi, takže napríklad vznikol výnosný obchod s chudobou. Tunajšie paneláky Litvinovská radnica sprivatizovala a noví majitelia do nich začali sťahovať problémových nájomníkov. Praha, Košice a ďalšie mesta si čistili lokality od neprispôsobivých obyvateľov a sťahovali ich do Janova. Im bolo jedno, čo sa s lokalitou stane. Takto znie koniec normálneho sídliska a začiatok skázy. Ľudia sa tu prestali poznať, nové problémové rómske rodiny neprijali ani tunajší rómski starousadlíci a kopa ich utiekla pred neutešenými podmienkami úplne rovnako ako ľudia z majority. V dňoch 18. októbra a 17. novembra 2008 sa na Litvinovskom námestí mieru konali dve, podľa hodnotenia médií, veľké demonstrácie nacionalistov, občanov Litvinova, organizované robotníckou stranou. Po skončení podujatia konaného dňa 17. novembra 2008 sa vydala časť účastníkov na pochod od námestia smerom k sídlisku Janov. Pochod bol zastavený políciou pred vstupom na sídlisko pri kruhovom objazde a následne došlo zásahu zložiek polície proti účastníkom pochodu. Na mieste sa potom rozpútali tvrdé potyčky. Vzduchom lietali dlažobné kocky a kamene. Asi 200 Rómov kričalo na sídlisku hesla Janov je náš domov, stop rasizmu a my patríme sem. Medzi tým sa k ním snažila dostať skupina pravicových radikálov, ktorých sa od Rómov pokúšala oddeliť polícia, ktorá mala v pohotovosti aj vodné delá. Pravicoví radikáli sa postupom času delili na skupinky a takto sa snažili dostať na sídlisko postrannými uličkami a cez les. Po 16. hodine najviac situáciu začala komplikovať aj tma. Policajti na koňoch sa extrémistov snažili zahnať pomocou slzného plynu, dymovníc a vodných diel späť do centra mesta. To sa im podarilo až po trojhodinovom boji. V roku 2021 sa na Litvinovskom sídlisku Janov začala demolácia prvého prázdneho paneláka. Jedná sa o zdevastovaný dom so 6 vchodmi na Glukovej ulici. Demolačná firma musela dom najskôr odstrojiť, teda napríklad zložiť podlahové krytiny či odmontovať azbestové časti a vyprázdniť opustené paneláky, z ktorých sa vynieslo až 25 kontajnerov odpadu. Napríklad výťahové šachty boli rôznymi haraburdami zaplnené až do 4. poschodia. Rovnako to vyzeralo aj v pivniciach. Spúšť bola aj v bytoch. Objekt je prázdny už niekoľko rokov a jeho vlastníkom je radnica. Tá ho kúpila
za 345 tisíc korún a práve s cieľom nechať ho zbúrať. Demolácia, čiže búranie, vyjde mesto na necelých 8 miliónov, z čoho polovicu mesto uhradí z dotácie. Nie je to ale však jediný tunajší panelák s takým osudom. Radnica v minulých rokoch kúpila od CPI ešte ďalšie 3 prázdne objekty, s ktorými má rovnaké plány. Čiže taká to bola história Janova. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte tam odber, like, nejaký komentár. Ak nie ste členovia, tak sa pridajte do členstva. Pod videom je tlačidlo Super vďaka, čím nám môžete prispieť na cestu alebo na skvalitnenie tvorby. A my sa vidíme o týždeň na ďalšom zaujímavom mieste, ako bolo toto. Čaute.